takéto novoročné alebo vianočné koncerty organizujem už 5. rok. Doteraz to bolo vždy iba v Košiciach. Tentokrát sme prvýkrát vyšli aj mimo mesto Košice, v Trebišove, v Michalovciach a v Lemešanoch. Bude séria koncertov a myslím si, že malo by to byť také nepísané pravidlo pre nás, pre politikov, aby sme ľuďom prinášali aj pozitívne veci do ich života, troška radosti, a práve začiatok roka je tá vhodná príležitosť, kedy ľudia by mali troška si nájsť čas na chvíľku krásneho pre seba, ktorý im ostane ešte dlho, dlho v tom novom roku. V Trebišove som už veľakrát bola s mojou kapelou pred mnohými rokmi, s mojimi kolegami pred pár rokmi, nejakými 4-5, myslím. A je tu vždy senzačná atmosféra, báječní ľudia. Preto som sa aj tešila tentokrát do takého nezvyčajného prostredia, do prostredia chrámu. Ale je to, také koncerty robím veľmi veľa u nás na Slovensku, veľa aj v rakúskych kostoloch. A pri príležitosti teda nového roku, ako novoročný koncert, vtedy, keď si všetci dávame nejaké záväzky a priania. Zásada je, že v tom živote, keď človek má nejaké prianie, tak vlastne musí sa o to sám postarať. Ja si myslím, že to, čo veľa ľuďom chýba, je taká vlastná iniciatíva. A čo je úplne najhoršie, keď ľudia sa vzdávajú veci. Keď sa človek teší z tých jednoduchých vecí a keď nečaká niečo nebotičné, svoje priania si treba dať také, ktoré dokážeme realizovať. Týmto koncertom sme spolu s pani europoslankyňou Smolkovou chceli spríjemniť ľuďom v meste Trebišov vstup do nového roku 2013, keďže vieme, že nás čakajú možno ťažké časy, tak si myslím, že tento koncert bude takým príjemným spestrením tohto sviatočného obdobia. A ľuďom by som zároveň chcel zaželať do nového roku veľa zdravia, šťastia, pevné nervy, aby sa im darilo, aby ten rok 2013 sme spolu úspešne zvládli.